A prvý vianočný závoz je za nami. Ako ste videli, išlo nám to úplne hladko a máme pred sebou druhý a posledný v tomto roku. Máme pre vás pár dôležitých informácií, aby všetko prebehlo tak, ako má. Mimo Dublinu budeme rozvážať 17. v útorok severnú trasu, 18. západnú a vo štvrtok 19. južnú trasu. Ak objednávate poprvýkrát a neviete, na ktorej trase sa nachádzate, kliknite na www.slovakpoint.ie a tam nájdete všetky mapy. V Dubline budeme v týždni od 16.12. rozvážať výnimočne každý deň. Pozor, objednávky budeme uzatvárať 2 dní pred závozom. Preto, ak ste náhodou zo západnej trasy a pôjdeme ku vám v stredu, objednávky uzavrieme už v pondelok. Vaše objednávky vám budeme chystať v noci. Preto vám v noci volať nebudeme. A prosíme vás, aby ste nám do poznámky napísali, či vám môžeme dať náhradu. A ináč sa nemení nič. Za rozvoz neplatíte, minimálna objednávka je 50 eur a stále platí vianočný akciový leták. A aby sme nezabudli, od pondelka 16. decembra vám uplatníme vaše bonusové body. Tak a ideme na to.